A bum. Toto bol zásah. Zdravím vás opäť u ďalšieho videa z hry War Thunder. Dnes tu máme T-54 vo verzii 1949. Tak je to asi každému jasné, čo tento tank je. Je to ruský stredný tank na 5. ranku s battle ratingom 7-7 a nájdete ho ako tank, ktorý nie je potrebné vyskúmať, a ak si rozbalíte T-54, tak tam ho nájdete, tam bude. Takisto spolu s verziou 47, ako aj s verziou 51, a tam je už enemák. Centauro, to vydržalo. Zaujímavé. Pretože, ak neviete, tento tank má 100 mm kanón, ktorý s najlepšou muníciou dokáže preraziť až 239 mm. Čiže zničiť Centauro by nemalo byť problém. A tu som asi nemal ísť. No tak to bola strela za všechny prachy. Ja dúfam teraz, že... Oh, nice. Áno, aj keby strelil, tak bol som vyulovaný, takže... Nemusel by. Teoreticky nič. Hej. Teraz sa sestrať cez krovie, kde nič nevidím. Dobrý smoke som dal. Mám na tom custom skin, ako aj zameriavač. To všetko bude ako vždycky v popise pod videom. Voľne k stiahnutiu. A tá BMP2 to už zvládne asi aj sama. A nič tam nie je. Malo by to byť v pohode. Ale niečo sa tu... Aha, tam je tank. Tam je tank. Ja myslím, že tá BMP2 to zvládne sama. Niečo k tomuto tanku, tak... Oproti verzii 47, ktorú si musíte vyskúmať. Potom sú tu tie verzie 49 a 51, ktoré nemusíte skúmať, ak chcete pokračovať ďalej v skúmaní ruských tankov. Ale toto je tá prvá verzia, ktorú nemusíte skúmať, a oproti 47-čke sa líši tým, že má inak väžu, takisto ako aj motor a prevodovku. No, tam je ďalší enemá, ktorý vôbec netuší. A dobre, vysoký ping. Je to, dalo by sa povedať, rýchlosne to isté, pretože bolo síce ubrané na pancieri, ale motor bol tiež... upravený. Pravdepodobne neupravený, to je asi neveľmi korektný výraz kvôli tomu, pretože motor je slabší, takže pravdepodobne tam dali nejaký slabší motor. Čo v dôsledku znamená, že tento tank je rovnako rýchly ako predchádzajúca verzia, ktorá má viacej pancierovania, ale lepší motor. Takže je to síce na tom istom BR-ku, má to ten istý kanón. No a už som to zase dostal. Zase nejakého typka, o ktorom ani neviem. Ale toto dokáže strieľať muníciu APCR-ka, takisto ako APDS-ka, čo znamená, že... Dalo by sa povedať, dá sa s tým preraziť čokoľvek. No, čokoľvek. To je možno asi príliš silné slovo, ale... Nemal by byť problém preraziť ani T-95 napríklad, pretože tie APDS-ka majú okolo 300 mm prieraznosť, hoci som ich v živote nepoužíval a ich asi ani potrebovať nebudem, pretože mám taký dojem, že jediné využitie týchto nábojov je v simulátorových bitkách, kvôli tomu, že ak sa chcete nejak prestrieľať na diaľku, tak to je tá výhoda tých APDS-iek a APCR-iek. Ináč prieraznovýbušné náboje, to je asi to najefektívnejšie, čo tento tank dokáže strieľať. Nehovoriac o tom, že je to 100 mm ruský kanón, takže damage je uspokojujúci. Nejaké problémy? A tam je Leopard. Ako som hovoril, tento tank je ruský, hej, takže zo pár chyb sa na ňom nájde, ako napríklad tá, že som neprerazil toho Leoparda, hej, a vďaka jeho teammateovi, ktorý mi zmrzačil polovicu osádky,
tak... nabíjam tak dlho, že ho to akurát sejlo. Ale toto už nie. Tak mu treba. A už som sa bál, že to je nejaký tank. To je lietadlo Flugzeugsteiner, si tu niekde poletuje. Odporúčam si na to dať krovie, pretože tento tank má väžu, ktorá sa dá ľahšie preraziť vedľa kanónu. Vyplýva to z toho, že je to taká oválna konštrukcia, čiže vedľa kanónu je to viac menej 90 stupňov, nie je tam ani taký uhol. A zase som sa vyhol, vďaka Bohu. Čiže odporúčam tam dať krovie, ľudia sa potom takisto nebudú môcť veľmi dobre triafať do poklopov. Čiže dobre pre vás. A na BR-77 je celkom časté, že dostanete niečo viac ako 8-0. To je asi najčastejšie. A je veľa tankov, ktoré používajú hit FS muníciu a nie je problém vás zipnúť na jednu ranu priamou strelou do korpy. Čiže hrať to viac menej opatrne, pretože pancier nie je veľmi extra. O, tak toto bolo mega dobré. Nie je to nič extra. Takže na to si určite dávať pozor. Niečo v tomto parčíku. Nevyzerá to tak veľmi, že by tu na niečo bolo. Inak tento tank vstúpil do prevádzky v roku 1946 a prvý model bol označený ako T-54-1, čiže to je tá verzia ešte 47. Aha, aubl. Takto pobehuje po mape. Avšak trpel nedostatkami a v roku 49 bol zrušený a vznikol projekt T-54-2, ktorý môžete vidieť tu, je to tá verzia 49. Je na ňom iná väža, takisto bola menená prevodovka, pásy, motor, jednoducho veci, s ktorými mal predchádzajúci model problémy. Neskôr v roku 51 vznikla verzia 51, tak označená T-54-3. Boli nainštalované nové zameriavače, takisto ako systém vytvárania dymu. Tento posledný model T-54 stanovil akýsi základ pre budúce modifikácie. Pretože v rokoch 53 až 55 Rusi nainštalovali zvislý stabilizátor na ten Flugzeugsteiner. Zvislý stabilizátor na verziu T-54A, ktorá vznikla v 53. A potom aj dvojosový stabilizátor na verziu T-54B, ktorá vznikla zase v 55. Skúšky neskôr ukázali, že T-54 je schopná prežiť výbuch, jadrový výbuch, 2 až 15 kiloton na 300 metrov, avšak pre úplné prežitie osádky, hej, tak 700 metrov. A T-54 sa stala hlavným sovietským tankom, ktorý v polovici 70. rokov tvoril asi 85% sovietskej armády. Prvé použitie bolo v uhorskej revolúcii, čiže jednoducho v Maďarsku, v Československu, chápeme sa, to určite poznáte, v roku 1956, ale to nebolo viac menej také bojové použitie. Avšak jedna T-54Ačko bola, povedzme, ukoristená maďarskými postavcami a bola doručená na britské veľvyslanectvo. Čo zapričinilo výrobu 105 mm kanónu L7 a M60 Petna. Tento tank bojoval v izraelsko-arabských konfliktoch, v 6-dňovej vojne a vo vojne v Jom Kippur. Neviem, jak sa to číta, asi Jom Kippur. Tak, a my si tu naobsadíme bod, ale... Elna. No výborne. Tak pán Leopard Kemper si ma zabil. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu druhú bitku. Karpaty. Nádherná mapa. Veľmi pekná mapa.
pretože T-54 pasuje do takýchto lesov a takto, lebo je to proste Rus, je to Rus a nehovoriac o tom, že tá základná kamufláž, ktorú vidia aj ostatní, ja ju nevidím, sa tu na krásne zamaskuje a už to vidím, ako ma ľudia nebudú vidieť. Čo som chcel povedať je, že ešte jedna vec k tej histórii. Izrael proti týmto tankom nemal nejaké väčšie problémy, pretože dokázal vyhrať vďaka taktike, leteckej podpore a tak ďalej. Takže tento tank, možno keby bol v lepších rukách, tak by vyhral to, ale neviem. Zas tak sa do toho nerozumiem, že by som dokázal vytvárať alternatívnu históriu. A hovorím o Izraele, tak za mnou je Merkava. Á, to je zase matchmaking. A tam je... Dobre. Helikoptéra. Jak nič. Á, to asi nesklopím, čo? A radšej by bolo asi lepšie zostať v ústraní. Pretože ako každý Rus, tak toto nemá veľmi dobrú stabilizáciu. Nemá to dobrú depresiu. Čiže budem s tým musieť niečo urobiť. Inak otáčanie veže je dosť také pomalé. Je to síce lepšie ako u Pantera D-čko. To je jasné, ale nič nie je horšie ako otáčanie veže Pantera D-čka. Fúha. Nejaké rakety, jak nič. Pohodka. Aha, tam je. Japonec. Ó, nechcel by som takto to dostať. Cez polku mapy. A? Niečo tam je. Ale ja v tom nič nevidím. Dobre, som spokojný, prežil som strelu, ja sa sťažovať nebudem. Ale ako mohol by niekto ísť na to Ačko napríklad, lebo... Nechceme prehrať. Spiatočka je celkom taká... Možno jemne nadpriemerná, pretože... Alebo ani nie. Neviem, taká priemerná spiatočka, ktorá nezamrzí, ani nejak nepoteší. Dokáže to z väčšiny situácií vás vyťahnuť. Ale tento tank sa dobre otáča okolo vlastnej osy, takže otáčať sa vždy dopredu nemusí byť na škodu. Takisto ako proti lietadlám mi teraz došlo, že ten guľomet je brilantný. Tá 12-7, je to 12-7 sa mi zdá. Tam je to Centauro, boom. Tak to bola strela za všechny prachy. Zvaže ma nevidí, vďaka týmto stromčekom. Taká stealth misia. Á, dostal záver. Už mu niet pomoci. A bum. Toto bol zásah. A mám asistenciu, dobre. A tam je ďalší. Neviem, prečo po mne nevystrelil. Asi o mne nevie. Alebo nabíjal, alebo sa opravoval. Tiež možnosť. S tým guľometom na streche sa mi podarilo zostreliť už veľa lietadiel, hoci nemá dvakrát veľa nábojov, takže chce to precízne strieľať. Takisto ako s kanónom, chce to viac menej otáčať sa pod voskom, pretože tá väža nič moc. Takisto ako zmena námeru je dosť taká nič moc tiež, hej. Kým sa ten námer zmení, trvá to. Celkom dlho. Akože sú horšie tanky, ale nie je to najlepšie. A ono mne nevie. Leopard A1. Ja som spokojný, ja som zničil 8-7 tank. Ale on asi spokojný nie je. Ako si môžete všimnúť, tak nie som si istý, či 47 verzia má smoky,
Ale domnievam sa, že ich má asi tiež. Tak táto verzia má tie smoky, máte ich dva, takže nie je to veľké číslo. Smoky hačíte za seba. Čiže musíte byť v pojazdnom stave, ak chcete nejak zdrhnúť z boiska alebo tak niečo. Tam je panter. A mal na sebe Janošik. To je nejaký Čech alebo Slovák. Dobre, dobre, čo tu na máme? A dostal čočku od helikoptery, nechcel by som. Bum. Patton, M48, ale nemecký Patton. Nevadí, Patton ako Patton. Nemyslím si, že toto, túto bitku nejak ešte môžem spasiť. Takýmto tempom, keď budem musieť za nepriateľami chodiť, to nepôjde. Kam išiel? Ja ho počujem niekde tu na... Aha, tam je, poď sem. Musím naháňať nepriateľov, wow. To sa len tak nevidí. Aha, tam je. Bum! Á, nádherajk. Krásne som ho tam trafil. Pošlem mu nejaký pozdrav. Auml. Radšej si to namierim cez zameriavač ako cez ďalekohľad. Moja osobná preferencia, je to ako také, som viac zvyknutý na zameriavač. Nikto ešte? Pán Kemper. Určite si veľa zarobí. Fúha, tak ten vodič, čo je vpredu úplne sám, zažíva veľmi ťažké časy. To bude nejaký hit. To bude hit na 100%. A ja tu asi počujem Taliana, Fiatku. No poď. Bum. Poškození trupu, to ja rád. Chcel ma prekabátiť. No a ja už počujem niečo za sebou. Tak to bude asi rýchly koniec, pretože predo mnou je tiež niečo. No, tak som asi mŕtvý, pretože z dvoch strán sú na mňa. No, tak ma zabije Beagle. Zo spawnu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. Toto bola T-54. A my sa vidíme niekedy na budúce.